Vitajte pri novom vydaní správ. Opäť sme tu s informáciami o dianí v našom meste. Kultúra, šport, inovácie. Viac sa dozviete v spravodajskom bloku. Nová lezecká stena prispela k ďalším športovým možnostiam školy. Biologický odpad z kuchyň už môžu Hlohovčania naplno separovať. Na nádvorí zámku sa predstavili deťom dvaja netypickí umelci. Braňo Jobus čítal i spieval v Hlohovci. V amfiteátri zahral Adam Ďurica. Na jednej z hlohovských základných škôl sa môžu pochváliť novou lezeckou stenou pre deti. Nezostalo iba pri športových aktivitách, ale dbalo sa i na skrášľovanie areálu školy. Keď funguje spolupráca rodičov a školy, môže sa aj schátraná betonová stena zmeniť na detskú lezeckú zónu. Nápad na spestrenie pohybových aktivít sa podarilo zrealizovať v areáli základnej školy na Koperníkovej ulici. Táto stena lezecká bude slúžiť samozrejme v prvom rade našim deťom, našej školy, od tých najmenších aj po tých najstarších, ale aj verejnosti. Máme na stránke zverejnené hodiny, to znamená, že od 8 rána do 7:30 večera každý deň okrem soboty, nedele. A snažili sme sa aj celkovo areál trošku oživiť, spestriť to, aby to deti motivovalo a teda využívali to čo najviac. Eduval bol víťazným občianským projektom v rámci participatívneho rozpočtu mesta Hlohovec na rok 2020 až 2021. Detská lezecká stena je certifikovaná a spĺňa podmienky pre bezpečnosť detí. Nielen športový areál krášľia pestré maľby, ale deti po príchode do školy prekvapia i kresby na stenách chodby, ktoré prispejú k lepšej atmosfére žiakov. Tým, že sme vlastne predtým malovali takto exteriér školy, ako je pod tribúnou, tak sa nám to veľmi páčilo. Samozrejme, že sme objavili nádejných umelcov, ktorí sa do toho vžili. A takto sme pokračovali v interiéri školy. Mesto Hlohovec vyčlenilo i v 6. ročníku participatívneho rozpočtu 60 000 eur. O realizácii ďalších zaujímavých projektoch môžete rozhodnúť i vy hlasovaním, ktoré sa uskutoční na jeseň tohto roka. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Biologicky rozložiteľný odpad z kuchyň sa dá ešte využiť na energetické zhodnotenie v bioplynových staniciach. Separujú ho do vyhradených nádob i Hlohovčania. Hlohovčania môžu od júla triediť do nových zberných nádob i biologicky rozložiteľný odpad z kuchyne, ktorý podľa analýzy tvorí v zmesovom komunálnom odpade vyše 18%. V Hlohovci bolo rozmiestnených 115 zberných nádob, 240 litrových na zber kuchynského biologicky rozložiteľného odpadu. Sú takmer teda na všetkých stoiskách, kde sa nachádza aj zmesový komunálny odpad, čiže sú tam aj iné nádoby na triedený zber, takže obyvatelia to majú blízko a majú vytvorenú možnosť tento odpad vytriediť. Čo však do spomínaných zberných nádob naozaj patrí? Zelené zvyšky z čistenia napríklad zeleniny, zhnité ovocie, z prípravy pokrmov, zvyšky varenej stravy. Takisto môžu z omáčok a z polievok, ale tam je vhodné predsediť tento obsah, aby obsahoval ten kuchynský odpad len tú tuhú časť. Ďalej sú to zvyšky živočíšnych produktov, to znamená síry, zvyšky mesa. Sú to tzv. Vedľajšie živočíšne produkty. Tento odpad sa spracováva v bioplynovej stanice, čiže vyrába sa z neho energia a zvyšok, ten digestát, sa používa na hnojenie. Triediť odpad z kuchyne budú môcť i obyvatelia rodinných domov a malých bytoviek, ktorí budú mať k dispozícii pevné plastové vrecká na zvyšky varenej stravy a živočíšne potraviny. Zelený odpad zo záhrad naďalej budú separovať do hnedých zberných nádob. K ním by mali pribudnúť i plastové vedierka. Tento rok sme prvýkrát mohli žiadať o príspevok z environmentálneho fondu, nakoľko nemáme už na území Hlohovca aktívne skládky. Dostali sme príspevok za úroveň vytriedenia odpadov v meste a tieto sme sa rozhodli použiť na nákup takých malých košov odvetrávaných cez mriežku na Veku. Inak sú plné. Momentálne sme v procese verejného obstarávania a tieto budú potom rozdistribuované do všetkých domácností, jednak v rodinných domoch a jednak v bytoch.
Ak však biologicky rozložiteľný odpad z našich kuchyň bude i naďalej končiť v zmesovom komunálnom odpade, neskôr to pocítime nepriaznivo i v našich peňaženkách. Ďalšia povinnosť je, že o rok, pokiaľ bude odpad obsahovať biologický odpad, bude musieť pred uložením na skládku prejsť tzv. Mechanicko-biologickou úpravou, ktorá takisto nie je lacná a bude započítaná do poplatkov. Zber kuchynského biologicky rozložiteľného odpadu prebieha na území mesta dvakrát do týždňa, v pondelok a vo štvrtok. Obyvatelia rodinných domov si vývoz budú musieť zabezpečovať sami k najbližším určeným stoiskám alebo do zberných dvorov. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Na nádvorí Hlohovského zámku sa v magický piatok 13. predstavili deťom dvaja netypickí umelci. Mali na sebe dých vyrážajúce oblečenie a také bolo aj ich predstavenie. Tvrdia, že je to najdrsnejšia show pre deti na svete. Hoci pôsobili tvrdo, predstavenie bolo plné detského smiechu a potlesku. Za bránou Hlohovského zámku práve prebieha drsná show a je určená pre deti. Prišli sme sa na ňu pozrieť s kamerou a sme zvedaví, čo nám drsňoši predvedú. Duo Kyselí krastavci predvádzajú skutočne nevídanú show. Veselý, ohňový aj improvizovaný, taký bol program týchto dvoch drsných mužov so srdcom na dlani. No, názov show Drsňo show vznikol asi 5 rokov dozadu, vznikol v dielni môjho kolegu Kupka, Drsňo Škupko. A my sme si povedali, že popri všetkých krásnych farebnúčkých predstaveniach pre deti chceme spraviť nejaké, počas ktorého budeme mať licenciu na deti vrieskať. Napríklad takto, že strašne si to deti užívajú a je to veľká sranda. Čiže vzniklo to asi 5 rokov dozadu, postupne sa to vyvíja a vyvnulo sa to aktuálne do takého tvaru, v ktorom je to momentálne. Neobávate sa toho, že vám táto drsná show zbúra zámok? Obávame sa a adekvátne sme sa na to pripravili. Zámok sa už počas skúšky otriasal v základoch, takže neviem úplne s istotou povedať, ako to dopadne. Každopádne po tejto reportáži, respektíve táto reportáž bude odvysielaná už po tomto divadelnom predstavení, takže uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Pred predstavením tu vidíme rôzne rekvizity. Čo na to hovoríš? Tešíš sa na to, alebo sa skôr toho obávaš? No, teším sa veľmi, čo to bude. Takže ja sa tu teším, vyzerá to tu nenormálne, tie povodky, ktoré to vyzerá jak proste niekde z takého jak filmu, by som to nazval, také niečo nebezpečné tam ten dynamit. Aj sa teším, aj sa trochu bojím. Nebojím sa a teším sa. My to sledujeme váš program pravidelne a sme samozrejme za každé predstavenie v Hlohovci, ktoré sa bude konať a niečo prispieje aj pre dospelých, aj pre deti. Takže my sme celý program zrušili a prispôsobili len pre vás. No, ja mám rada celkom divadelné predstavenie a teším sa vlastne na to, ako tu budú všeličo predvádzať také kúsky, nejaké také akrobatické alebo také niečo. Mladí muži predviedli aj žonglerské umenie, prvky akrobácie, pyroefekty, prácu s ohňom, no aj kúsky, ktoré netreba doma skúšať a radšej ich prenechajme profesionálom. Zaujímalo nás, ako nájdu vyváženú mieru, aby sa ich deti nebáli a vnímali toto predstavenie ako skutočnú zábavu. No, my to vlastne hľadáme v podstate od začiatku predstavenia. Naše predstavenie sa začína tzv. Skúškou zvuku, kedy si my skúšame, že kam až môžeme zájsť. Čo sa týka hlasitosti, čo sa týka toho ručania, čiže my už sme si vypracovali takú metodiku až priam, kedy vlastne to predstavenie celý čas, počas celého trvania toho predstavenia zisťujeme, že kde je tá hranica v skutočnosti a dokedy si to tie deti ešte vlastne užívajú. Je to síce ako keby vizuálne agresívne, ale v skutočnosti vo vnútri my sme naozaj plní lásky, deti máme veľmi radi a veľmi radi na nich vrieskame, lebo je to sranda v prvom rade. Pre Hlohovskú televíziu Lada Ďuricová. Tisícky detí i dospelých číta jeho knihy a počúva jeho muziku. Reč je o Braňovi Jobusovi, ktorý zavítal i do Hlohovca.
Spisovateľ a hudobník Braňo Jobus prišiel opäť medzi Hlohovčanov do Zámockej záhrady v rámci cyklu podujatí Čítania v tráve. Má nepochybne svoje miesto v slovenskej kultúre i v srdciach fanúšikov. Stretnutie s ním je vždy zážitok a medzi deti chodí rád a často. Za normálnych okolností, keď není korona, tak mám 200 takýchto stretnutí do roka. Mám rád deti, mám rád ľudí celkovo, nejak to nelíšim, či deti, alebo dospelí, alebo babka detko. Mne to je jedno, ja vám ľúbim ľudí normálne, keď sú normálni samozrejme. Po mojej pravej ruke chvostikom točí mi radosť moja najväčšia kámoška Milica. Na ceste dávať pozor, nepomýliť sa. Po ročnej pandemickej prestávke priniesol zo sebou i zo pár horúcich prekvapení. Nebolo to úplne márne, lebo som si dneska dovolil doniesť kopec noviniek. Odpadkový fantóm vyšiel pred mesiacom. Máriška, bombrlkatá a jej poklady v knihách ukryté. Ako Šarkán kyberšikana pristal na streche základnej školy. A ako Štefán Drco vyhral kopu hnoja. Čiže toto sú 4 knihy, ktoré som nemal ešte v Lohovci. To sa nepatrí. Tak to sa nepatrí. Mosta sa rafa, niekto ukradol reštauráciu, čo vyzerá ako UFO. Boli to mimozemšťania, teroristi, nebezpeční zločinci či futbalisti. Hudobník z Vrbového si popularitu získava i svojimi literárnymi počinmi a na jeho konte je už 15 publikácií pre deti. Možno sa tak zaradí i medzi známych detských spisovateľov. V takomto veku, jak mám ja, už to vôbec nevnímaš takéto veci. Robíš si to, čo ťa baví, robím to od srdca z lásky. Keď som písal prvú knižečku Láskavé rozprávky, tak som si povedal, že keby len jednému človeku na svete to urobí radosť, tak to stojí za to. Ja k tomu takisto pristupujem ako k hudbe, ktorá je alternatívna, ktorá nemá takú spätnú väzbu ako knihy. A vôbec nebolo v pláne, že ich bude 80-90 tisíc už minuty, že medzi ľuďmi, tak ja si to strašne vážim. I tá kombinácia, že knihy, hudba mi umožnili, že môžem naozaj robiť iba to, čo ma baví. V mrodke týme, okrem roža, sú sami profíci. A pavúk dgen, či labud violet, to nožka s plchami. A je to naozaj vidieť i na účasti v publiku, kde táto osobnosť so svojím typickým humorom a tvrdým akcentom hosťuje. Inak tomu nebolo ani v Hlohovci. Nechutné komando s prehľadom odstaví. Statočný mrož, komisár Mrodke. Od Braňa som čítala, ako Anciáš cestoval na západ. A najviac sa mi páčila tá dažďovka, ktorá mu s tou cestou ako pomáhala. No ja by som si možno prečítal ten odpadkový fantóm, ten ma zaujal. A prišiel som sem, lebo mám rád trochu čítanie a chodím sem rád s detkom a so sestrou. Čítam doma trochu, no docela ma to tu aj baví. Veľmi rada sa zoznamím s novými spisovateľmi a vypočujem si kľudne aj pesničky nové. Knižky som nečítala, ale rada sa s ním zoznamím a rada čítam knihy. Čítanie mi dáva rôzne, že myšlienky, že si môžem vymýšľať. Veľmi som sa na dnešný deň tešila, lebo on je taký zábavný spisovateľ. Ja som jeho knižku aj prečítala, veľmi bola zábavná, vtipná. Čítal som Muflona Anciáša, bolo to veľmi vtipné, bolo to o takom Muflonovi, ktorý sa volal Anciáš a bol kamionista. Braňo je i zakladateľom festivalov a hudobných skupín ako Karpatské chrbáty, Vrbovskí víťazi a Abusus. Okrem hudobnej i literárnej tvorby mu radosť robí i jeho 15-mesačný synček, ktorý ho inšpiruje k ďalším aktivitám pre deti. Prvý krôčik robíme už na budúci týždeň ve Vrbovém. Je premiéra rodinného festivalu Huncutko. Program je hustý a samozrejme, že keď píšem knihy pre deti a som hudobný, už som jedno CDčko pre deti vydal, ale bolo to takisto jak moje knihy, že bolo to pre všetkých. Ale teraz, keď mám maličkého synčeka a čo som ho uspával, čo som navymýšľal, pesniček takých jednoduchších pre menšie deti, tak určite vydám nejaké CDčko za rok,
kde budú piesne pre deti a kde by som rád s tými piesnami aj účinkoval na verejnosti s nejakou mojou hudobnou skupinou, ktorá bude zameraná viac pre deti ako tie skupiny, s ktorými hráme iba pre dospelých. A Braňo má pre malých a veľkých i odkaz. Plňte si sny a želania takisto ako aj ja. Je to úplne úžasné, keď plniť si sny je tvoje hobby. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Študoval na gymnáziu Ivana Kupca v Hlohovci a začínal ako mladý spevák v televíznej speváckej súťaži. Odvtedy prešlo už zo pár rokov a dnes ho pozná celé Slovensko. Reč je samozrejme o Adamovi Ďuricovi. Jeho koncert bola akcia leta. Najnovšie hity speváka Adama Ďuricu Medzi nami, pravdu povediac či Vlci sa zaradili medzi najhranejšie skladby rádiových éterov. Tieto, ale aj veľa ďalších chytľavých pesničiek zahral v rámci letného turné v našom Hlohovskom amfiteátri. Rodák z Hlohovca vraj práve na tomto mieste začal svoju hudobnú kariéru. Taká prvá možnosť, že kde si môžeme zahrať, tak to bolo proste tu. To bolo jednak s kapelou, čo som mal s môjim bratom. A ešte som mal takú druhú kapelu, to bola že Analogia, a tá druhá kapela bola Storm, to som mal s chlapcami z Leopoldova, s Milošom Košťalom, s Martinom Šokom, a to sme tuto hrali taký prvý koncert. A vlastne odtedy ja som nehral na tom amfiteatri, takže je to už bude, možno to nie je 20 rokov, ale tých 17-18 to bude akože s prehľadom, takže hlboká história, po veľmi dlhej dobe sa sem vraciam takto a som rád, že sme dostali toto pozvanie z Hlohovca, aby sme tu mohli hrať. Miesta v Hlohovci sú pre Adama často inšpiráciou k tvorbe nových pesničiek. Na albume 30 je skladba Domov. Tam spievam o tom, ako to mám proste doma rád a že sa tam aj raz vrátim. Jednoducho potom, ako človek ako keby obíde, obletí celý svet, že zase zostane len doma. A do toho patrí aj ten Hlohovec, samozrejme, lebo to je časť, nejaké obdobie, to sú roky, proste, ktoré som tu strávil a vždycky na to s láskou spomínam. Jeho pesničky a energiu na pódiu milujú všetky vekové kategórie. Lebo ma pesničky Adama Ďuricu strašne bavia. Prečo ťa bavia? Aké sú? Sú veľmi dobré. A aká je tvoja najobľúbenejšia? Mandolína. Má naozaj pekné piesne, texty, aj hudbu, všetko. Sympatický spevák. Holubička. S tatinom to najmä počúvam. Veľmi som sa tešila. To je babkin sused, tak sa mi to páči proste. A keď je babkin sused, babka o ňom niekedy niečo povedala? Že aký je? Keď je na ulici, tak furt ho pozdravím a tak. Stalo sa mi to, alebo mi nekto spiel do mikrofónu. Na koncert prišla aj mladá speváčka Alica Urcikánová z Hlohovca, ktorá začala podobne ako Adam, a to speváckou súťažou Superstar. Ja Adama Ďuricu počúvam už dlhšie a keď sa naskytla možnosť, že je v Hlohovci, tak sme išli. Čo plánuješ ako speváčka za Superstar? No, v prvom rade by som chcela vlastnú pesničku. Už sa to rysuje, už mám aj pár ponúk, takže sa teším. Spevák nám na záver povedal ešte pár milých slov. Budem rád, keď sa to ešte niekedy zopakuje, že to nebude zase na 20 rokov môj nejaký posledný koncert. A veľmi by som si želal, aby Hlohovec žil viacej kultúrou, pretože si to zaslúži. Sú tu krásne miesta, sú tu objekty, tento krásny park, toto všetko, to sa dá všetko pretaviť do niečoho krásneho, a ja by som si veľmi želal, aby toho bolo viac a viac v Hlohovci. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dolželová. Končia sa správy Hlohovskej televízie. V nepárnej hodine si môžete pozrieť zaujímavý dokument z čias druhej svetovej vojny. Naše relácie môžete sledovať aj na našom Facebooku a webe www.hctv.sk. Uvidíme sa opäť pri nových správach. Dovidenia.